Chcem povedať jednu vec v súvislosti s akustikou. Raz som potreboval nahrať nejaký voiceover prosto a bol som v Barcelone akurát. Bol som tam s mojím kamarátom Petrom Makovičkom, my sme spolu na izbe a pozrieme to fakt nahrať, ale odrážalo sa to, tak sme vybrali epedá z tých postelí, urobil som si z toho taký ako keby prístrešok, aby som tam strčil hlavu, aby sa neodrážal ten zvuk. Tam som si dal ten mikrofón do toho. Ty som sám, strčil. Sám? Mne držal ten Peter, my sme boli obidvaja v trenírkach, rýchlo sme to potrebovali urobiť. A on to tak držal, bol za mnou, ja som bol predklonený a vošla do toho tá chyžna. Z Filipín, alebo z Thajska, alebo odkiaľ. Sorry. Nie, to nie je tak, ako to vy, nie, vôbec nie. A on za mnou stál, ja predom v trenírkach obidva, ja som mal strčenú hlavu. Hlavu pod tými epedami a snažil som sa načítavať ten text. Tak ten obrázok bol proste bizarný. Teraz, Michal, pravdu, čo ste robili dvaja v trenírkach na izbe? Potomstvo, čo sme robili? Budúcu generáciu sme vyrábali. Wow.